Na prípravu kvasnicového cesta budeme potrebovať práškový cukor, 2 kocky 42 gramové droždia, ľubovoľný výrobca, len aby boli aspoň v datume spotreby, 1 sáčok, elektrickú zatavovačku, kto nemá, môže sáčok dať väčší, zauzliť. Dáme sa do toho. Dobiť cel môže tam pridať na kilo práškového cukru orientačne pol gramu až 1 gram tymolu. Ten tymol potom je úplne práškový, tak by sa mal dať do sáčku a válčekom popučiť, následne rozmiešať. Droždie mám aktívne. Toto videjko bude z viacerých častí skladané, tak dúfam, že sa mi to podarí. To je vysokoproteínový alebo bielkovinové cesto, tak dávame ho včielkám koniec februára, marec, už keď začne prvá znáška lieska, vrba, nejaký ten pev. Skôr by som odporúčal len čisté cestá kvôli pripchávaniu vykalového vačku. Ako cesto veľmi dobre berú, som s tým spokojný už niekoľko rokov. Je to bez miešania, len sa prehadzuje. Len sa poprehadzuje vlastne takýto spôsobom. Teraz to cukorom nemám nič, automaticky nemám nič špinavé. Takto si ich naukladám 10 a proste pracujem. Potom neskôr vám dám na rozmer tých sáčkov, kúpujem ich cez internet, cez paketo. To je orientačne, teraz necháme asi 5-10 minútiek postať. Za 10 minút znova premiešame. No a prešlo asi 5-7 minútiek, vysledoval som to presne, začínajú sa nám ukazovať malé hrčky, také malé hrčky, hej. To znamená, že kvasnice sú aktívne. Tak toho jemnočko prehadzujeme. To bolo prvé miešanie. Hej. Už po zavretí a preložení cesta kvasnicového. O chvíľku sa vidíme znova. No, začína nám druhé miešanie. Je vidieť, že sa cesto pomaličky rozteká, alebo tie kvasnice, hej. Mám také, tak sa povie, že väčšie hrudky. To, že praškový cukor obsahuje nejakú stavejúcu zmes, väčšinou to bývajú škroby, nejako nevadí, lebo škroby sú obsiahnuté aj v peloch, takže tak nevadí, a mám tu už overené. To som slúbil odmeraný sáčok, ktorý používam. To je taký pevnejší igelít, spodek je 200, šírka a výška alebo dĺžka je 300, takže 200 na 300 sáčky na kilo cesta bohato postačujúce.
Kto nemá impulznú zváračku, môže použiť lepiacu pásku, ktorý si polovičku podlepí, zavre, drží to rovnako. Chvíľočku ďalšie videjko pretáčam ešte raz. Vidíme sa v treťom miešaní. Tak ideme si ho znova prehodiť. Nie je žiadny vrtov mačkanie. Môžem povedať, že takýmto spôsobom si premiešať 100 ciest, trvá to pár sekúnd, vidíte sami. Keď si ich nachystám, nechám ich týždeň odležať, po týždni ich dám včielkám pekne spapať. Ide o to, že toto cesto je hydroskopické, takže naväzuje na seba vlahu alebo vlhkosť uhla. Tým pádom netvrdné ako iné sacharidové cesta, alebo cesta sa rozlíšujú na dva typy. Jedné sú sacharidové a druhé sú glukózofruktózové. A to už isto viete. Takže hovorím, chytím, prehodím, začne pekne spájať a vidím sa pri štvrtom premiešaní. Tak ideme si to znova premiešať. Začína. Takže hudkové. Prečo to robiť týmto spôsobom a nie do nádoby a miešať napríklad 5-6 kg. Odporúčam vyskúšať a potom, jak sa povie, budete pršteky boskávať za tento spôsob. Tak, pokračujem ďalej. Za chvíľku to mám práškový cukor, jak sa povie, tomu stratí. Za chvíľku to mám také nahromady, trošku pomačkám. Zase mi trošku sáčok. Hej, a keď mi chceš už zmýtiť, ako nie je to povinné, ale jak sa povie, usporí nám to výrobu toho cestička. Išiel som na to sám, takže je to môj recept. Recept je podobný ako je v jednej starej knihe, tam sa to robí na 5 kg a pol kila droždia. Takže je to veľmi podobný, často používaný a trošku upgradeovaný. Vidíme sa na 5. No, takže ideme si znovu premiešať. Posledný krát budeme premiešavať. Jak sa povie, nemá význam. Za chvíľku sa vidíme. Tak, keď máme cestičko skoro hotové, rozložíme. Spravíme si jednu dierku, aby sme vyfúčali vzduch, ktorý nám pomáhal to premiešavať. Stále s čistými rukami. Pomalinky vyfučíme. A čakáme. A čakáme, kým to vyfučí. Moji prckovia si na to pamätajú. Už to je vyfučané. No, ešte nechaj. Dávaj mi tam učičku, Maruško. Matúško, to potrebujem, aby to videli ľudia.
Vieš? No. Zoberieme valček. Trošku Môžem stlačíme. ja? Počkaj, ty ho dorobíš za chvíľku, hej? Ja len takto, aby bolo vidieť. Takto pekne mierne stlačím. Áno. A trošku nevymýšľaj. Teraz už vlastne mám spravenú formu. Nebudem robiť ďalšiu dierku, ono to počas vyfučí. Takže takto máme pripravené cestičko. Videli ste to celé komplet. Kto nechce použiť praškový cukor z obchodu, je si pomeriť cukor na buď ježi. Jež je vlastne ježový šrotovník, to sú také ostne, medzi ktorý prepadáva cukor. Robí úplne jemnú frakciu, alebo potom klasický kladivkový, ale to už chce trošku praxe. Neodporúčam miešať. Aj 2 minúty. Múka sa tam nesmie dávať. To? Iba cukor, no. Ale teraz rozprávam tam tým ľuďom. A tie tam, čo budú pozerať to video, lebo to tam bude strašne dlho. A keď sa to ujme, tak spravíme ešte jeden typ cesta, ktorý je robený z vlastného invertu. A keď to budete chcieť, tak natočíme aj také. Dajte páčika, lajka, komentujte. Čaute. Čaute, Julina.